Beginning of the time limit, 60 minutes and 2 ends. Good luck, bonne chance, buena suerte. Pome Slovensko, pome. Slovenský tým. Pome. Aj Žila nás prišiel pozrieť. Nepýtaj sa, teraz začínajú. Začíname? To je prvý zápas. Začíname? Oni vyndali kurčo. Oni vyndali kurčo. Tak vyhrali Košana a nezačínajú. Takže pekné predpoludne vám všetkým prajeme. Pri druhom kole majstrovstiev sveta tripletov mix Isla Kristina. Druhé kolo nám vylosovali Japoncov, ktorí prehrali v prvom kole. So Švédmi 0-13. Dobrá gula. Ja prvú guličku za sebou. Vzdialenosť môže byť takých niečo cez 7 metrov. A Dublin Mix jednotka sa stretla včera s Japonskom v poslednom 5. kole. Prehrali sme 4-13, tak dúfam, že dnes to Japoncom vrátime. Dvaja z nich hrajú aj dnes, práve teraz. Áno. Fantastická druhá gulička. Takže sme tam a Japonci idú tiež druhou gulou. Pekná gulička spredu. Takže momentálne sú tam zase Japonci. A my ideme na strelbu. Niky, poď sem, poď sem. Pekne. Škoda. Škoda, povláčili sme aj superovú gulu, aj košón. Ideme štvrtou guličkou. Košom sa nám posunul zhruba cez 10 metrov. Trošku nám prešla gulička. A v tomto momente máme druhú gulu na ihrisku. A
ideme opäť na zem a ideme 5. gulou. Takže druhá, tretia gula je naša. A musíme ísť von aj poslednou 6. gulou. Japonci majú na ruke ešte 4 gule a jeden bod na zemi. Ale FIFO. No Japonci s bodom na zemi, my máme 2., 3., 4. gulu, ale Japonci majú ešte na ruke 4 gule. Vzdialenosť je cez dobrých 10 metrov. Japonka ukazuje na našu gulu, pravdepodobne sme tam stále ako druhý v poradí s gulou. Ale na to si samozrejme počkáme. Isté je, že určite sú na bode Japonci. Majú ešte 3 gule. Medzi tým nám vyšlo slnečko a práve preto možno hráme s Japonskom, čo doslova znamená zem vychádzajúceho slnka. A išli po tej našej druhej, takže predsa je to asi tak, že sú tam na bode a druhú v poradí máme my gulu, čo bolo veľmi dobré. Je to naozaj dosť veľká vzdialenosť, je to cez 10 metrov. A na rade sú posledné 2 japonské gule. Tento chalanisko hrá strelu. Je to strelec. A je to zaujímavé, volá sa Miraj, tak ako kapela, alebo teda spevák z českej kapely. Ale nie je to on. Tak ani táto gula nebude stačiť. A Japonci získavajú po prvom náhodení 1 bod, takže Japonsko, Slovensko 1-0. A my hop čirip čip do druhého kola. Respektíve náhodenia.
Som trošku prekvapený, že Japonci nahádzajú dosť dlhé košóny. Toto môže byť tak zhruba 9 metrov. A to je veľmi pekná guľa. To je veľmi pekná guľa. CCA plus minus takých 20 cm pri košóne. No a my sme popracovali s košónom, tak v tejto chvíli vám môžem povedať, že ten košón, vzdialenosť kruh košón je opäť cez 10 metrov. A ideme druhou guľou von. Perfekt. Dobre. Dobrá guľa. Dobrá guľa na túto vzdialenosť. Zhruba odhadom 10,5 metra. A idú Japonci tiež druhou guľou von. Tak to je fantastická guľa. Tak už preto viem, prečo nahádzajú také dlhé košóny. Ale FIFO, Ale FIFO, poď. Tak sme minuli, je to veľká vzdialenosť. Odzari. Ešte jednu ste mohli, FIFO, keď udržíš smer. Tak, ale to je jedno. Toto nepreplasuješ. Vieš, toto mohla byť strela. Dobre. Poďme. ale FIFO. Ale poď. Výborne. Škoda, prešla nám táto guľa. Musíme ísť von poslednou guľou. Japonci majú opäť na ruke ešte 4 gule. Poď, FIFO. Takže všetky naše 3 čakateľky sú vzadu, zhruba takých 40 až 50 cm
Za košenou vzdialenosť okolo 10,5 metra a 4 japonské gule. Tieničej. Alebo z druhej strany, potom ide No. tam. Dobre, už je to potočené. Nice. ミラも同じだ。そこまで投げよう、そこまで。ね。はい、相手のボールをね、横に。あと1個。もう少し頑張ってな。もうちょっと。いけるいける。思い切って思い切って。オッケーオッケーオッケーオッケー。これね。Takže vrátil som sa ku komentovaniu len preto, pretože bola v smere. V smere bol Košon ako ja som sedel, takže preto som sa odmočil, bol som mimo. To vyzerá na trojku, štyrku. Je tam štyrka? Koľkatka? Keď nám ukážete, tak my budeme vedieť, chalani, ale neviem. Ome, hlavy hore. Takže je to štvorka, v tejto chvíli po druhom náhodení prehrávame 0-5 s Japonskom. A ideme do tretieho náhodenia, tak držme palce, času je ešte dosť. Z tohto limitu sa nám odkrojilo len 18 minút.ちょっと硬いよ。Košon máme vzdialenosti asi 7,5 až 8 metrov. OK だよ。Ideme aj my prvou gulovou. Veľmi pekne Zari. Super. Takže sme prepasovali Japoncov a museli s druhou gulovou von. A prvýkrát sa nám predvedie strelec. Takže minula. A Japonci musia ísť s treťou gulovou.
Takže Miraj, strelec sa ide opraviť.よかったよ。 Práca s košonom, opäť to vyšlo Japoncom do autu, to znamená dobre rozohranú hru, opäť strácame, je to škoda. Je to veľká škoda. A my ideme do 4. náhodenia. Stav 0,5 do pohľadu. 流れ聞いてないよ。 Tentokrát kratší košoník. Je to taká sedmička. Čo potrebuješ? Prvá japonská gulička, zhruba pol metra od košovníka, 40 cm až pol metra. A ideme my prvou gulovou. Famózna gula do košónu. Super. Takže opäť je narad strelec Super, Zarka. z japonského týmu a druhá gula von. Toto sú tie strely. Jaký vymetačík. No to sú tie strely, čo na tomto teréne to platí. Presne tak. いいよ。コースが合ってるからよ。 Asi zhruba Ale FIFA. 40 cm pred gulou, dopad, Poď chalaň, poď. vystrelilo to našu. Takže japonská dvojka na zemi a my ideme druhou gulou. O, vidíš. Pekne. Pekne, Fitko. Tretia naša gula ide von. Ale už sú tam iba na bode, Japonci. Pekne, Zari, pekne. Výborná gula, výborná odpoveď. Tretia gula pri košovne. Naša je prvá, tretia. Tu Japonci opäť strela. Super, Zarka. Perfekt. Tretia gula von. Takže chalanisko sa nám chytil, strelec. ナイスだよ。これでいいよ。Je Ale zaujímavé, že Fitko. proti našim vždycky títo najšťuplejší strelci sa chytajú. Pekne, Výborne. pekne. Výborne, Naša gula je výborne. opäť na košovne. A už musí ísť univerzál Bravo. z japonského týmu. Bravo, bravo. Takže Minela. Gule máme vyrovnané 3-3. Pardon, 4-4. A dve gule každý tým na ruke. A Japonci idú ešte raz strieľať. Idú 5. gulou von.
dovoľte. To znamená, že Japonci majú poslednú gulu na dve naše gule. Sa to námalé, Ak sa tak pozerám na gule, tak naša je prvá a štvrtá. Pekný guard spredu. Môže byť takých 30 cm, ani nie, pred košonom. No pozerám sa na ihrisko, tak naša je prvá, druhá, tretia, štvrtá je japonská a naša je až piatá gula. Takže ideme na zem. Tak, tá bola mierne opatrná. Pravdepodobne aj FIFO bače bude musieť ísť na zem. Takú ďalšiu pikošku vám poviem, že tu majú také niekedy otravné muchy. Po tomto slnku tu lietajú a človeče normálne až do úst letia, do oka letia, akože moc do španielské, zmetené muchy. Bípkovi. A máme tu dvojku. Máme tu dvojku, ktorú sme veľmi potrebovali. Super. A priniesol nám ju Bruno, ktorý si opäť sadol vedľa nás. Dobre, takže po štvrtom nahodení znižujeme na 2,5. A ideme ďalej. Ove! Nahodený košu máme niečo cez 8 metrov, skoro až 9, aby som povedal. Zhruba pol metra pri čiare. Výborná Zari, Fantastická dobre. prvá gula. Výborne. Pekný klas, dobre. Toto teraz potrebujeme. A cieľnú jednotku. No a strelec Miraj ide na to. Pekná strela. Naša gula zostala na ihrisku, takže idú Japonci druhou gulou von. Pekná gula na 9 metrovú, zhruba 9 metrovú vzdialenosť. Ale Zárka, Poď. Tá gula je za. A ideme my druhou gulou. Ten Šved. Hej. prešla, Uj, ale bolo škoda. dobrý smer. Tesne nám prešla.
tretia naša gula vonku neznamená, že bodujeme. Máme druhú, tretiu. Ale všetko. Áno. A je to tam. Štvrtá gula už nám boduje. A dokonca prikryla tú japonskú. Takže prvú, tretiu a štvrtú gulu máme na ihrisku. 前取ろう前取ろう前取ろうワンワンワンワン A Japonci idú na plas. Tretiu gulovú idú von. Na hlavnom dvorci sa hrá Madagaskar, Španielsko. Takže odtiaľ prišiel ten krik. Tak to bolo zlé dole. Ktoré nevyšlo. A Japonci museli štvrtou gulou von. さあかませよ Toto je famózna gula. Famózna gula, ktorá skončila hneď pri košovne. A my ideme piatou gulou strieľať. Poď, Fifo. Ale Fifo, poď! Drž smer, poď. Oj. Tak opäť Košon išiel do autu, to znamená, že sa anulovala hra. Japonsko malo ešte dve gule na ruke, my jednu. A ideme do 6. nahodenia. Tak sme sa preklopili do druhej polovice zápasu, čo sa týka časového limitu. Ale Zari, Prečo tam ľudí majú štvorku? ja mám 5. No tak ja do toho nebudem. To nebude náhodou v tej hre, čo tak zle komunikovali deti? Áno, áno, že to bola A trojka, to, že to, ale snad bola to bola dvojka. dvojka. No. To bude asi. Nie, áno. oni mali 1 bod a 4 body. Čo ja viem. Áno, 1 bod 4 body. No. Však to ešte aj ukazovali aj naši. Tak že hej, boli ale takí či sa nejedná. Dobre, zatiaľ toto nebudeme riešiť. Je tu taký problém, že Japonci majú zapísané 4 body, my máme 5? máme zapísané 2 body. Na svetelnej tabuli našej na Nisa Sporte svieti teda, že prehrávame 2-4, pokiaľ ja viem, tak tam bola jednotka a štvorka, to je 5 bodov. Nice position. Nice go. Ideme na druhý plas. Venujeme sa hre, potom uvidíme. Perfektné. Pekne, Zárka. Výborná gula. Výborná gula. Japonský strelec ide na to.
tak lízla tú našu gulu, ale zostala tam a dokonca boduje. To znamená, že Japonci idú treťou gulou von. Tak táto našťastie prešla dosť ďaleko za košom, to znamená, že Japonci museli ísť aj štvrtou gulou von. Pekná gula, ktorá momentálne boduje. Ale FIFO. Bola to štvrtá japonská. My sme zatiaľ odhodili 2 gule a ideme na streľbu treťou gulou. Paráda! Bravo! Krásne, Káro. Tak konečne sa dočkali kárečka a máme 2 na zemi. 3 gule na ruke, Japonci 2. Perfektne. A ako som hovoril, Bruno priniesol taký kľud do našej hry. Táto gulička zastala na prednej japonskej guli. Neviem, či tam máme 2, bod máme určite. A Japonci idú poslednou gulou. ちょっとチーズだけどどこに投げてほしい？ Výborne sa stávajú, No. takže to sa vám ospravedlňujeme, ale Asi im treba dohovoriť. no. Táto gula tam nie je. Ale neviem, čo to spravilo s našou druhou najlepšou gulou. Ale FIFO. Naše 3 guličky. No, Super. no, Bravo, Super, super. bravo. Perfektné. Vyzerá to tak, že by tam mohla byť. FIFO, poď sa. Ide strieľať tú prednú.
Čím je tam bližšie k reakcii japonský? Excusa. Akože už na sere. Akože rovno sa pred teba postaví, ty vole. Tá tam nie je. Ale podľa mojich technických výpočtov by sme mali mať dvojku. Koľko chlapci? Chalení, Dvojka? ukazujte nám, my nič nevieme, odtiaľ to nevidíme. Čiže aký je teraz stav? 4-4? No podľa nich 4-4. Dobre, to je priaznivé. Je to neuveriteľné. Ja si myslím, že v tom druhom nahodení mali štvorku, majú zapísané 4 boli dokopy. V tejto chvíli teda asi stav je 4-4. My máme štvorku poctivú. Aj oni. A oni možno sa ukrátili obod. To v tejto chvíli ja neviem povedať. Ja si to myslím. Ale Zarík. Dole. Tak táto kula nám trošku zliezla.かってるから気をつけてね。こうやってね。 Niky, daj si tú šrotovku. Budeš mať fúcal. No našťastie japonská gula trošku presvišťala. Ale samozrejme Ale bližšie Zarka. ku košovnu ako náša. Ideme druhou gulou von. Perfektné. Krásne. Dobre, je tam. Je tam. Takže po druhej guli sme opäť na bode. A ide krajina vychádzajúceho slnka. Čo v tejto chvíli u nich nie je pravda, pretože v Tokiu je momentálne 6:45. Samozrejme podvečer. Neomylne. Takže momentálne sme sa preplasovávali a ideme na strelbu. Ale Tretia Fico. gula, naša ide von. Poď. A opäť by sa zišlo kárečko. A minul. Vedľa skončil zápas Belgicko a Anglicko. Nemecko, pardon. Nemecko a Taliansko. Nemecko-Anglicko. Také Taliansko. England. Aha, ja som sa to stali. Všetci vieme, paráda. Modrý. To je... Ale modrý, vieš, modré tričko. Ale veľkým nápisom England, to sú Taliani. Nevidela som chrbet. Tam to vyzerá, že vyhrali Nemci. Nemci vyhrali. Oj, krásna gula, škoda, tesne vedľa tej japonskej skončila. Vzdialenosť bola úžasná, škoda.
tieto dve guly, ako keby jedna mater mala. Skončili presne na sebe. A my máme poslednú gulu, Japonci ešte 4. Ale Fivko, Stav 4-4. Myslím, že 7. náhodenie. No, v každom prípade druhá, tretia, štvrtá, piata gula je naša. Takže idú aj Japonci na zem. Majú ešte 4 gule. Bod na zemi. Nie, táto gula tam nie je. A jemne si skomplikovali cestu Bukošónu. Ale stále majú ešte 3 gule. Stále ešte majú čas aj možnosť riešiť túto situáciu. Počul som, že vyzývajú Miraja, aby išiel na streľbu, je to tak. To znamená... A nie. Ne, tak predsa idú dole na zem. pretože nevieš po japonský. Však meno som počul. Tak asi, čo by to znamenalo. Ale prečo nevieš po japonský? No, ani táto gula nič nerieši. Na našu radosť. Posledné dve gule má strelec japonského týmu. Ešte raz, druhá, tretia, štvrtá, piata gula je určite naša. Jednou gulou sú tam oni na bode, Japonci. A dve gule má ešte japonský strelec. Takže uvidíme, čo bol na chvíľkovej porade. A ide na zem. To je to, čo som hovoril, že to trošku skomplikovali tou prednou gulou, si to tam trošku zahatili tú cestu a teraz už myslím, že dvojnásobne. Vidíme, naše čakateľky sú tam ešte. Takže po dnešnom dni už poznám dvoch Mirajov, jeden žije v Čechách a je to tiež japonského pôvodu. Myslím, že maminu alebo tatina má Japonca, teraz presne neviem, a tuto poznám druhého Miraja. Takže jeden japonský bod. 10 minutes left before the end of the minute. A práve Bruno vyhlásil 10 minút do konca časového limitu. 5 minutes. Jeden. A je to tak, Japonci majú 5 bodov, my máme 4 body, takže prehrávame o 1 bod a ideme do 8. náhodenia, čiže 4-5 z nášho pohľadu. Na hlavnom dvorci Španielsko momentálne prehráva s Madagaskarom 9-11. Ale to len možno, pretože ja tam ani nedovidím. No, táto gulička prešla dosť ďaleko, takých 60 centy za košonikom, takže máme šancu dať veľmi peknú prvú guličku. Zase sem postavil. Ja čo mu to už poviem.
Sorry. Thank you. Oj, tieto dve guličky nám utekli. Musíme ísť von treťou gulou. Ale pivko. Dobre. Super. Famózna gula ešte dokonca pre tú japonskú. Dobre, pivky. Takže treťou gulou sme na bode. Vrátili sme sa na ten bodík. Respektíve v tomto kole sme to vlastne ešte aj nemali v tomto náhodení, takže prvýkrát sme na bode. Minuli sme na to 3 gule, ale uvidíme, čo vymyslia Japonci. Idú druhou gulou von. A to môžem povedať, že Japonci k tomu vymysleli už naozaj dosť. Momentálne veľmi dobrý nejaký animovaný seriál, ktorý je veľmi známy po celom svete. Toto im nevyšlo, našťastie, takže musia ísť aj oni treťou gulou von. Španieli znížili s Madagaskarom na 10-11 a toto je pekná gula, ale trošku bola práca aj s malým, to znamená, že sa aj naša gula trošku priblížila. A krásne v zástupe teraz vidíme košón, japonská gula, naša gula a japonská gula. No, to nie je jednoduché, táto situácia. Ale Fifo, poď! Je to naša štvrtá gula v poradí. Lízli sme tú Japonsku, ale nie až natoľko, aby ešte stále nezostala pri košovníku. S gulami sme 2 na 3 a ideme opäť strieľať. Jo! Výborne. Momentálne naša je prvá, tretia a myslím, že aj štvrtá, aj piatá. V každom prípade my máme 1 guličku a Japonci majú 3 gule. Je tam košovník, zhruba 25 centy naša gula vzadu a o ďalších 5 centy je japonská gula. Idú strieľať. Potrebovali by sme bodovať toto nahodenie. Minula správa. 2 japonské gule na našu 1. Opäť majú krátku poradu. Jak rátam, tak mne to ešte vychádza na 3 nahodenia. Necelé 4 minúty máme limit. Japonci išli na zem, ale stále zostáva naša gula. Trošku im pretiekla, ale v tejto chvíli majú druhú, tretiu. 1 gulu na ruke a samozrejme my máme ešte 1 gulu. Takže držíme palce.
Neviem vám povedať v tejto chvíli, či tam došla, alebo tam nedošla. Možno tam aj došlo. Na to si počkáme, uvidíme. Čo? Poď sa pozrieť z kruhu. Je to pravda, no, sme tam na jednej guli. Majú prvú, tretiu a štvrtú gulu. Ide tu strieľať. Poďme na to! Ale Poď, Fifo, poď! Teraz by bolo také ďarečko. Bravo! Go! Bravo! Poďme! Takže v tejto chvíli sme vyrovnali, Naň, dáš tam bod? V tejto chvíli sme vyrovnali, dáš tam bod? V tejto chvíli sme vyrovnali na 5-5. A pred sebou máme 3 nahodenia. Za chvíľku bude Bruno. Pískať, už Máme bude zhruba pískať. minútu a pol do konca limitu a potom ešte 2 nahodenia. Stav 5-5. A ak som niečo neprehľadol, tak by sme mali ísť do 9. náhodenia. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Áno. Tak som sa nemýlil, vidíte? To je ďalšia pikoška. A keď nahodíme prvú guličku, tak môžeme povedať ďalšiu pikošku. Je to neuveriteľné, ale 13 km odtiaľ to je hranica s Portugalskom. A tam začína aj časové pásmo, takže tam majú o Dobre, hodinu Sari. menej. Dĺžka výborná. A my máme perfektnú prvú gulu. Počkáme si na japonskú odpoveď, ale pravdepodobne pôjdu asi na strelu. Aha, pomiešané gule nejaké sú tu. Tak to je tá japonská precíznosť. Druhými gulami sa neodvážia hádzať. 来てこっちへ来て3人とも Volajú, furt ich volá sebe. No teraz majú taký krátky dohovor so svojím trénerom. A ak som to správne vyrozumel, tak ak to teraz nepreplasujú alebo nevystrelia, tak budú klikovať. V tomto momente máme časový limit. Bruno je neúprosne presný. Takže 60 minút máme za sebou. Stav 5-5, 9. náhodenie. Prvú guličku máme výbornú. Japonci idú na plas. Tak nevyšlo to. Zle doma. Nevyšlo to. Presne tak. Nepozrela si, alebo možno nehodila presne dole, kam chcela. A ide druhou gulu japonskou. Jemne zapracovali s košonkom, ale naši zostávajú v kľude, takže pravdepodobne to prešlo. A Japonci budú musieť ísť 3. gulou von. No a opäť idú na poradu. Strieľa. Idú na strelbu. V každom prípade je to potešenie, že to je 3. gula japonská, ktorá musí ísť von.
vystrelená naša gula. A momentálne je stav taký, že prvá, druhá je japonská. Železárka. A my ideme druhou gulou von. Toto nám utieklo. A stále to vyzerá tak, že prvá, druhá gula je japonská. Daj si pozor na ten hrb, čo tam je. Takže my ideme treťou gulou von. Pod smerta ich gula, jak ti ukazuje Fifko. Smerta ich gula. Tam je ten hrb. taký Ale, Fifo, poď. príjemný hrb tam je. To je ono, to je ono, to je ona. Bravo, bravo! Výborne, Výborne, Fifo. krásne si Takže sme nalepil. nalepili. No. Štvrtá gula japonská ide von. Držme palce. Ode košom. No áno, tak máme nalepenú gulu. Rozprestrel to tam, v každom prípade naša gula boduje a Japonci budú musieť ísť 5. gulou von. Neviem, podľa mňa nestačí. Asi zostávajú. Takže Japonci idú 6. gulou von. A my máme ešte 3 gule. Momentálne sme na bode. Tak to je dokonca out. Takže, pripravme sa na to. Máme jeden bod na zemi a 3 gule. Potrebovali by sme. A je tam, môžem vám povedať, že asi najbližšia japonská gula môže byť tak okolo 60-70 cm, ale to tiež takým odhadom, ak pozerám na našu gulu, ktorá je jemne správa, tá môže mať takých nejakých 60 cm, to znamená, že viac. Máme tam toľko miesta na ďalšie naše 3 gule. Presne tak, presne. Výborne. Bravo. To je ono. Dvojka na zemi a ďalšie 2 gule. Fifko takisto. Ah. Tá sa odklonila, nevadí. Takže jedna nám utekla. Ťažko povedať z tohto uhlu. Ale Fifo, poď! Ale Fifko, Poď. No, bol opatrný. Fifko ukazuje, že 3. 4 dokonca. 4 ukazoval. No počkáme si na rezultát z tejto našej strany. Ťažko povedať, koľko tam je. Takže určite dvojka tam je, to je 100%. Meter, máme meter? Na blízku tuto. Keby chceli 測ればいいよ測れば Štyrka. Bravo! Bravo, pome! Štvorka je doma. 9-5.
A momentálne je stav 9-5 a 2 náhodenia. まあ、もう2面ね。もう2面。さあ、切り替えていこう。 Pome Slovensko, pome! Perfektne. Lácia vlajka. No, nahodený Ale košovník máme. Je to zhruba takých 6,5 až 7 metrov. Dobrá. No, prvú guličku máme. Zhruba takých 50 cm pri košovne. Japonci do prvou. To boli pekné 4 bodíky, vážne. Tak to je veľmi pekná gula. Ale Fifko, 5 cm bola byť nalepená na košovne. Poď chalaň. Ale Fifo, poď! A ja pevne verím, že naši chalani sa už chytili. vyžívate okošlené je dobré. Áno. Áno. Aj vonku. Máme 2 body. Takže 2 body na zemi, 1 japonská gula v aute. Výborne, Fifko. Omojte, omojte. A Japonci musia ísť druhou gulou von. OK. Pekná gula, tá teraz vzdialenosť je asi Thank you. skoro 9 metrov. A ideme treťou gulou von. Ale Zárka. No, presvišťala. Ale Fifko. No, štvrtá gula, naša vonku. Ale Fifko. Ale poď! Piatá gula ide von. To je taký hrbol, také to tam. Ako by jedna mater mala. Takisto išli k sebe. No, potrebujeme to tam trošku zredukovať, pretože je tam dosť veľa miesta. Naša najbližšia gula je okolo metra za košovnom. Je to 9 metrová vzdialenosť, ale treba tam niečo plantať, Ale tak, Fifi. pretože Fifo, Japonci majú poď. ešte 4 gule. Potrebujeme gulu spredu, poď.
No jo, tak si počkáme. Tak si počkáme. あ、大事にしてこうね、大事に。休日。ゆっくりでいいよ、ゆっくり Je で。 to dobré. Je to síce dosť veľká vzdialenosť, ale naša najbližšia guľa je okolo metra. Teraz sme poskytli Japoncom veľkú šancu. A tam je. Je to dvojka, ešte majú 3 gule. To je bola veľká škoda, že ten náskok si takto pokazíme jedným nahodením. Trojka japonská a 2 gule na ruke. ゆっくりでいいよ、ゆっくりで。立ってやって、立ってやって。ポイント取ってやって。挟んで、挟んで。 Tak táto presvišťava. OK。 Dúfam teda. Pevne dúfam, že táto presvišťava a je tam zatiaľ iba trojka japonská. A tá by mala byť krátka. Trojka? Trojka. Trojka. Takže dostali sme nakoniec Posledná hra. trojku. Bol tam nábeh aj na peťku. Takže trošku sme si vydýchli, je to napínavé až do konca. Máme tu posledné nahodenie, ja verím teda, že posledné. A so šťastným našim koncom. A že nepríde k extra nahodeniu, respektíve Japonci nedajú viac ako bod. Takže uvidíme, no. Posledné nahodenie, je to My si to vždy napínavé. tak skomplikujeme na konci. Vzdialenosť asi tak 6,5 až 7 metrov. Myslíš, že to je 6? 6 to je určite. Ja som povedal tak 6,5. Držíme palce. Naše posledné nahodenie. Pevne veríme. Tak našťastie táto gula nedopadla dobre. Poďme, sústredíme sa na túto guličku, táto je dôležitá. Poďme. Poď, Zari, poď, poď. Zarik je tu dole kopčekom trošku. Tak už hráme iba my, Libanon a Malajzia. Ona dojde, poď Zarka. Všetci už dohrali. A nie. Lotyši. To je ono. Bravo, bravo, výborne. Super gula. Veľmi dobre. Norsko s Lotyšskom, Malajzia s Libanonom a my s Japonskom. Zostala? OK。Že stále zostávame na bode. Japonci museli s 3. gulou von. No neviem. Či? No, takže stále sme tam. Dobre to skreslo. Posun obraz. Ako mám posunúť?
Japonci musí štvrtou gulovou. Nevidím na to. OK。 Táto tam už je. Takže štvrtou gulou sa dostali na bod Japonci. A my ideme druhou gulovou. Ale Fifko, A ide FIFA. ale. Ale poď! Poď, ide von. Hej. Takže bola trošku krátka, preskočila. Ideme na tretiu gulu. Ale Fifo. Ale poď! Poď. Teraz to vyjde, ideš. No, s gulami sme 3-2. Japonci sú na vode. Posledné nahodenie. Ideme o jeden Ale punktík, Fifko, pekne 10-9. rovná ruka. Podone. Podone Fifo, ale. Ale Fifo, poď! Poď, chalaň. Tak nič. Dneska dobrá. Tak nič. S gulami sme sa dorovnali na 2-2. Ale Zari. Piata naša gula ide von. Aj tá prešla. Nie nalepiť sa na tú gulu. Poď, Fifo! Bravo. Krásne. Super. Dobrá. Tak sme zatiaľ na bode, ale Japonci majú 2 gule. あ、楽に楽に楽によ。大丈夫よ。Jeden bod majú. 1点。同点同点。ワンメン。 Takže ワンメン。 je tu extra nahodenie. Je tu extra nahodenie. Košon išiel do autu. Jedna gula im Posledná zostala hra. na ruke. To znamená, máme poslednú hru. Stav 10-10. Držme palce na 9-9, posledné hodenie. 9-9. Pardon, 9-9. ナイオール。ナイオール。 Naj, naj. Vous comprenez? Alors, par contre, si le bouchon, si le but s'en va, prends le but. Sa vracia. OK. Teraz sa vracia.
Teraz sa bude Bush on back, vrácať. je, OK. Áno, prišli rozhodcovia. Už hráme teda my posledný zápas, už tu nikto nie je. Tam si vzadu iba trénujú Angličania. Prišli teda povedať, že v tomto extra náhodení, ak košom pôjde do autu, tak sa vracia na ihrisko. Na to miesto, kde bol. No, yes, understand. Yeah. No začínajú Japonci. Yes. Držme palce. Extra náhodenie. Veľmi pekná gula. Veľmi pekná gula. 30 čísel pred košonom. Ja musím povedať, že v predošlej hre taký poznatok, čo som si všimol, tak malý Japonec sa naozaj tešil do toho kruhu, že ide strieľať. To je neuveriteľné. On išiel normálne s úsmevom a rozsvičoval sa Ale FIFO. Verili si a to je dosť podstatná vec. Pome! Tak máme Minelu. Určite. To sa ťažko bude preplasovať. Ale FIFO. Poď, Ale FIFO! Poďme! Ale FIFO. Dobre. No, nie, dobre. No, Som si povedal, že... No. tak dve Minely. Škoda, práve teraz prišli absolútne nevhod. Ale ešte stále máme 4 gule na to, aby sme spravili niečo v tomto náhodení. Priamo na ňu, nevšimaj si. Takže sme tam. Tak mimochodom, tak dúfam, že ešte môžu byť v hre fifové gule, síce strieľal, ale sú stále na ihrisku. To hovorím v prípade, pretože sa nám už veľakrát posúval košovník, takže uvidíme. V každom prípade treťou gulou sme na košovne a Japonci idú druhou gulou. Táto gula skapala. 12. náhodenie v tejto hre. A idú Japonci na poradu. Ide strieľať. Idú na streľbu. Je tam káro. To znamená 3 japonské gule sú v obliehaní košona.
あんまり喜びすぎない。冷静に。S gulami sme rovnako 3-3. Toto nebola zlá gula. Ak sa rozhodneme pre strelu, tak v tomto momente bolo perfektné káro. Strašne veľa by riešilo. Ale možno aj vytláčací. Poď do nej. Ale. Ale Fifo, poďme! Poď! Bravo. Je vonku. Máme pekne vycentrovanú gulu spredu. Čo tam pískaš? 1 proti 3. Samozrejme, že idú na strelu. Fú. Takže Mino, to sú nervy. Ako ja v tomto zápase zožedil. Ja už som zošedivel, náš technik Lofis na to iba chystá, ja už som úplne šedivý. Dokonca aj pod pazuchami. Japonci 2 gule, my 1. はい、楽にね。A Minu. Čo včul? 1 na 1. Fú, ťažko sa rozpráva. Budú flosovať. Tak čo? Idú na zem. Je tam asi 30 cm. 25-30. Prešlo! Bravo. Sorry. To nemôžeš zakričať brávo. 10-9? Nemôžeš Ale zakričať sorry. brávo. 10-9. To sa nerobí. Takže 10-9.ナイスゲーム、ナイスゲーム。Ja teď mám noční můru, když se mi zdá o zápase Slovensko-Japonsko v roku 2006. Vidíme sa 12:30 za pol hodinu v 3. kole, pretože pred obedom bude ešte jedno kolo, to znamená 12:30 o pol hodinu sa vidíme, posielame všetko. Čauko, kakauko.